Neoddeliteľnou súčasťou mesta Bardejov sú bardejovské kúpele, ktoré patria k najkrajším kúpeľným mestečkám na Slovensku. Preslávili sa už v minulosti najmä svojimi minerálnymi vodami, ktoré blahodárne pôsobia na tráviaci trakt. Vysoká úroveň kúpeľnej liečby v bardejovských kúpeľoch, ako aj tiché a pokojné prostredie zaručia príjemnú dovolenku, ktorá je obohatená o množstvo liečebných procedúr v ktoromkoľvek ročnom období. Bardejovské kúpele ponúkajú maximálny relax, tiché a očarujúce prostredie, kde zaručene načerpáte nové sily. Kúpele ponúkajú aj množstvo kultúrnych a športových aktivít vo voľnom čase. V bardejovských kúpeľoch sa liečia tieto indikácie: onkologické choroby, choroby obehového ústrojenstva, choroby tráviaceho ústrojenstva, choroby z poruchy látkovej výmeny a žliaz s vnútornou sekréciou, netuberkulózne choroby dýchacích ciest, nervové choroby, choroby pohybového ústrojenstva, choroby obličiek a močových ciest, ženské choroby a choroby z povolania. Bardejovské kúpele ponúkajú aj množstvo procedúr. Medzi najznámejšie patria pitné kúry z minerálnych prameňov, minerálne kúpele, inhalácie, perličkový a výrivý kúpeľ, škótske streky, fínska a infrasauna, turecký parný kúpeľ, rašelinové zábaly, plynové injekcie, akupunktúra, klasická i reflexná masáž, fitness či lymfodrenáž. Bardejovské kúpele liečia množstvo pacientov, ktorí trpia rozličnými chorobami dýchacích ciest. V posledných rokoch sa ich počet niekoľkonásobne zvýšil, nakoľko poisťovne hradia pacientom nielen procedúry, ale aj pobyt a stravu. Takisto sa zvýšil aj počet ľudí, ktorí trpia problémami s dýchaním. Odborný personál sa venuje rôznym typom pľúcnych ochorení, od ľahších problémov až po ťažké astmy, ktoré si vyžadujú liečbu inhalačnú 2-3 inhalátormi, alebo dokonca u nás musíme aplikovať aj injekcie. Ale sú aj choroby chronické, obštrukčné bronchitidy, kde u pacientov sa ťažko dýcha a oni ani tak veľmi lieky nepotrebujú. A tretia skupina je tá, kde pacienti majú zápaly prínosových dutín, nádchy, často to bývajú alergické, alebo zápaly hrdla alebo hrtanu priedušnice. U všetkých týchto pacientov platí, že najdôležitejším prínosom liečby v bardejovských kúpeľoch je klimatoterapia, teda pobyt v čistom, bezprašnom a príjemnom prostredí. Účinky klimatoterapie využívame pri procedúre terénna kúra a Nordic walking. Tieto procedúry pacienti absolvujú pod dohľadom odborného zdravotného personálu. Pri terénnej kúre sestra meria tlak a puls. Nordic walking zastrešujú fyzioterapeuti, ktorí pacientom na začiatku procedúry vysvetľujú správny postup chôdze a držania palíc. Medzi najčastejšie procedúry, ktoré sa využívajú pri liečbe dýchacích ciest, sú inhalácie, ktoré zlepšujú dýchací aparát. Jednak sú obľúbené a jednak inhalácie minerálnou vodou sú účinné na dýchací aparát, pretože zlepšujú stav sliznice. Zlepšujú činnosť riasiniek, zlepšujú vykašľavanie, teda pohyb hlienu a pacientom sa uľaví na tých drobných dýchacích cestách a pociťujú významné zlepšenie dýchania. Veľké zlepšenie pociťujú aj pacienti, ktorí majú zápaly horných dýchacích ciest. Všetky inhalačné metódy sú veľmi obľúbené, či už ide o individuálne alebo skupinové. Medzi populárne patrí aj soľná jaskyňa, kde účinok soli na dýchacie cesty je veľmi účinný. Soľ pôsobí na jednej strane dráždivo na sliznicu dýchacieho aparátu, hlavne bronchiolov, tých drobných priedušiniek, ale takisto aj stimulačne. Čiže dochádza uvoľneniu ich kontrakcie, ale dochádza stenčeniu sliznice, čiže už nie je taká hypertrofická, zhrubnutá sliznica a dokážu pacienti lepšie vykašľavať a tým pádom sa im lepšie dýcha. Čiže soľná jaskyňa je obľúbená nielen u dospelých, ale aj u detí. Ďalšou metódou, ktorou v bardejovských kúpeľoch pomáhajú pacientom žiť kvalitnejší život, je oxygenoterapia, čiže aplikácia vzduchu obohateného o kyslík. Pacienti hneď pocítia, že ich organizmus je sviežejší, že sa im lepšie dýcha, lepšie sa cítia a majú výrazne pozitívnejšiu náladu. Zároveň sa im odstraňuje úzkosť a depresia. Nechýbajú ani ďalšie pomocné liečebné metódy, rôzne masáže, wellnessové či vodné terapie.
komplexná liečba prírodou, ovzduším, inhalačnými metodami, aj vodoliečbou, ale aj tými pomocnými metodami a liečením jednotlivých pridružených chorôb, ktoré pacienti majú, či už cez magnetoterapiu, elektroterapiu, masáž alebo suchý uhličitý kúpeľ, spôsobuje, že pacienti odchádzajú zlepšení nie len po tej stránke dýchacieho aparátu, ale aj celkovej výstavby organizmu. Na liečbu do bardejovských kúpeľov prichádzajú pacienti s rôznymi neurologickými chorobami. Najčastejšie to bývajú stavy po mozgových cievnych príhodách, po úrazoch chrbtice či pri rôznych zápaloch nervovej sústavy. Bazénové, vaňové kúpele a suchý uhličitý kúpeľ zlepšujú celkovú hemodynamiku a celkovú psychiku pacienta. Preto sú u pacientov obľúbené a takisto aj účinné. Všeobecne hydrokinetická liečba a cvičenie vo vode a rôzne vodné masážne procedúry zlepšujú napätie svalstva, kvalitu a relaxáciu ciev a takisto aj zlepšujú napätie chrbtového, brušného svalstva a hlavne pri rôznych kinetických synkinézach. Pri neurologických ochoreniach sú najobľúbenejšie masáže, ktoré sú účinné a sú potrebné, ak pacient trpí bolestiami. Medzi časté liečebné procedúry patria rôzne elektrické a magnetické metódy. Rozhýbať stuhnuté a bolestivé svalstvo pomáhajú aj parafínové zábaly, obklady a rašelina. Dôležité je pripomenúť, že máme aj metódu, ktorá sa využíva predovšetkým u pacientov, ktorí prekonali mozgovú príhodu, a to je oxygenoterapia. Čiže dodávanie kyslíka do organizmu, do mozgu spôsobuje, že duševné a takisto aj iné intelektuálne funkcie u týchto pacientov sa viditeľne zlepšujú a pacienti na konci tejto procedúry sú veľmi spokojní, že hlavne to, na čo doma trpeli, sa u nich zlepšilo. Pri poškodeniach mozgu bardejovské kúpele využívajú tzv. Neurologické tréningové metódy pamäte, ktoré má na starosti vyškolená lektorka. Počas procedúry sa lektorka zameriava aj na prácu s jemnou motorikou. Jej snahou je, aby si pacienti odniesli tieto prvky rehabilitácie aj do domáceho prostredia. V rámci tejto procedúry sa zameriavame na aktivizáciu poznávacích funkcií nášho mozgu, ako je pozornosť, pamäť, vnímanie, predstavy, myslenie a reč. Vzhľadom na to, že prevažná väčšina pacientov, klientov, ktorí prichádzajú na túto procedúru, majú nejaké neurologické ťažkosti, zväčša sú po náhlych cievnych mozgových príhodách, tak v rámci tej kognitívnej aktivizácie sa snažíme pracovať tak, aby bol ten mozog rehabilitovaný. To znamená, je tam veľká nádej na obnovu tých funkcií, to znamená, že v tomto rámci môžeme hovoriť o kognitívnej rehabilitácii. V prípade pacientov, klientov, ktorí majú na inom podklade nejaký kognitívny deficit, trebárs spôsobený syndromom demencie, skôr pracujeme na báze kognitívneho tréningu, kedy vlastne už obnovu funkcií neočakávame. Cieľom je skôr udržanie funkcií takých, aké sú, do čo najdlhšieho času. Obsahom procedúry sú hlavne psychomotorické rôzne mentálne cvičenia, napríklad cvičenia zmyslového vnímania. Pokiaľ pacient trpí depresiou alebo úzkosťou, k dispozícii je psychológ, ktorý vie naviesť na správne myšlienkové postupy a vie účinne pomôcť. Nápomocná je tiež pohybová liečba buď v prírode alebo v telocvični. Pre pacientov s indikáciou číslo 6 je k dispozícii aj závesný systém Redcord Neurak. Máme v ponuke individuálnu a skupinovú terapiu pomocou závesného systému Redcord Neurak. Ide o norskú metódu cvičenia v závesoch na červených popruhoch, ktorú aplikujeme v zdravotníckych priestoroch liečebného domu Alžbeta.
Bardejovské kúpele ako jedny z mála kúpeľov na Slovensku sa venujú liečbe detských pacientov. Bohaté 40-ročné skúsenosti i odborne vyškolený personál dávajú záruku spokojnosti pri liečbe širokého spektra ochorení. Medzi najdôležitejšie patria ochorenia tráviaceho traktu, dýchacieho traktu i endokrinologické ochorenia. K menšej skupine detí, ktoré sú u nás liečené, sú deti s onkologickými ochoreniami a deti s ochoreniami močového traktu a gynekologickými ochoreniami u dievčat. Ako jediné na Slovensku práve Bardejovské kúpele liečia deti so srdcovo-cievnymi ochoreniami. V prípade, ak dieťa nechce na liečení ostať samo, môže s ním byť aj jeho rodič. Vo väčšine prípadov je aj sprievod hradený poisťovňou. Deti sú ubytované v 2 liečebniach podľa toho, ako tento pobyt absolvujú. Bez sprievodcu sú ubytovaní v liečebnom dome Valentína, ktorého kapacita je 48 lôžok. Deti sú ubytované v 3- až 4-lôžkových izbách so spoločným sociálnym a hygienickými priestormi. Na prvom poschodí sa nachádza spoločenská miestnosť, kde deti trávia voľný čas hrami, pozeraním televízie, prípadne rozhovormi. Na prízemí sa nachádza telocvičňa, kde prebiehajú pravidelné cvičenia. Deti so sprievodcami sú ubytovaní v hoteli Mier v 2-lôžkových izbách so spoločným hygienickým zariadením. Na prvom poschodí je zriadená spoločná herňa a spoločná kuchynka. Stravovanie detí je zabezpečené v hoteli Mier. Deti majú stravu 6-krát na deň, 3-krát je servírovaná a je určená diétou podľa ordinácie lekára. Na začiatku kúpeľnej liečby sa stanovuje liečebný plán u detí. Ten zahŕňa dietoterapiu, balneoterapiu, farmakoterapiu, psychoterapiu a edukáciu, ale samozrejme k tomu patrí aj relaxácia a voľný čas na hry. Bardejovské kúpele poskytujú procedúry, ktoré sú indikované vo všetkých indikačných skupinách a špeciálne, ktoré sú určené pre jednotlivé ochorenia. Základnými procedúrami, ktoré deti absolvujú, sú pitná kúra a minerálny kúpeľ. Minerálny kúpeľ nám slúži na relaxáciu, na zlepšenie činnosti kardiovaskulárneho a vegetatívneho systému. Pitná kúra nám upravuje trávenie a zlepšuje trávenie, čo je zase základom fungovania celého organizmu, nielen u detí s tráviacimi ťažkosťami, ale i u všetkých indikačných skupinách. Deti okrem týchto procedúr zbožňujú ešte plávanie, telocvik, majú radi masážne vane a inhalácie v solnej jaskyni. Najväčšou skupinou, ktorá sa lieči v bardejovských kúpeľoch, sú deti, ktoré majú problémy s tráviacimi ťažkosťami. Patrí tam hlavne celiakia, gastritídy, ochorenia čriev, ako aj zápchy, alebo aj potravinové alergie. Základom liečby týchto detí je dietoterapia a pitná kúra. Samozrejme, sú tam zaradené i procedúry, ktoré zlepšujú prekrvenie týchto orgánov, ako je parafín, čiže teplé obklady, oxygenoterapia a pri obstipácii aj elektrostimulácia. Ďalšou veľkou skupinou detí, ktoré sú liečené v kúpeľoch, sú deti s ochoreniami dýchacieho traktu. Tam patria astma, alergie a recidivujúce infekty respiračného traktu. Tieto deti sú pravidelne inhalované liečivým prameňom Herkules, ktorý má zvlhčujúce, mukolitické a protizápalové účinky. Taktiež ich učíme správne dýchať, správne siakať nos, ako aj veľmi dôležitú metódu čistenia nosa, a to je konvičkovanie, čiže preplach nosa konvičkou liečivým prameňom. V tomto prípade nie je ten len účinok liečebný, ale aj čistiaci. Je vhodný pre alergikov, ako aj pre deti s recidujúcimi infektami. Výborne sa tým preplachne nos, výborne sa tým odstrania nadbytočné hlieny a nosná sliznica sa otužuje. Ďalšou veľkou skupinou sú deti s endokrinologickými ochoreniami a tam je najdôležitejšou skupinou liečba detí s obezitou. Tak ako všade, aj u dospelých, alebo na celom svete, aj na Slovensku pribúdajú ľudia s obezitou a hlavne v mladom veku. K nám chodia extrémne obezity, ktorých musíme naučiť správne sa stravovať a správne sa hýbať. Základom je úprava stravy, zavedenie dostatočného množstva zeleniny, ovocia, zníženia sladkosti, príjmu sladkosti a múčnych jedál.
Zvyšujeme im pohybovú aktivitu, ktorá je buď vo forme prechádzok alebo rehabilitačných cvičení. Tieto deti sa pravidelne zúčastňujú aj sedení s psychológom, a to buď vo forme skupín alebo individuálne, kde sa zase riešia skôr také otázky psychohygieny a problémov, ktoré s obezitou súvisia. Bardejovské kúpele dosahujú výborné výsledky, deti sú svojimi výsledkami motivované a po pobyte vedia, že úspech príde. Ďalšiu skupinu detí tvoria pacienti s diabetom, ktorí na severovýchod Slovenska prichádzajú hlavne s cieľom utužiť sa v dodržiavaní diabetickej stravy a v dodržiavaní pitného režimu. Edukujeme ich ohľadom liečby diabetu, ako aj vedieme ich k samostatnosti pri liečbe tohto ochorenia. Základom liečby diabetu je pohybová aktivita, ktorá nám napomáha utilizovať cukor bez zvýšenej potreby inzulínu. Knajpové kúpele či masážne vane predchádzajú vzniku diabetu. Kúpele ako jediné na Slovensku liečia malých pacientov so srdcovo-cievnymi ochoreniami. Táto liečba je zameraná na zlepšenie srdcovej a fyzickej kondície. Obsahuje veľa minerálnych kúpeľov, ktoré zlepšujú činnosť kardiovaskulárneho systému, ale taktiež sú procedúry zamerané na správne dýchové cvičenia, inhalácie, či v solnej jaskyni, alebo s liečivým prameňom Herkulesom, pretože tieto deti často trpia opakovanými infektami dýchacích ciest. Tieto deti sa snažíme aj otužovať takými jemnými formami, a to vo forme knajpových kúpeľov. Ďalšími menšími skupinami sú pacienti s onkologickými ochoreniami močového traktu a gynekologickými ťažkosťami. Pre deti je dôležité, ako trávia voľný čas. Za priaznivých podmienok je to množstvo hier a prechádzok na čerstvom vzduchu v krásnom prostredí bardejovských kúpeľov. Nechýbajú ani obľúbené stretnutia s muzikoterapeutom. V lete pacienti využívajú letné kúpalisko a v zime pohodlie obľúbeného wellness. Pitné kúry patria k hlavným liečebným procedúram v bardejovských kúpeľoch. Prírodné vody, ktoré tu vyvierajú, sú klasifikované ako hydrouhličitanové, chlorisodné, železnaté, studené, hypotonické so zvýšeným obsahom kyseliny boritej. Minerálna kúpeľská bardejovská voda je jedna z najlepších nielen na Slovensku a v Čechách, ale aj v strednej Európe. Preto u nás ju užívame ako hlavný liečebný prostredok prírodného charakteru a používame ju pri rozličných, skoro všetkých ochoreniach. Veľký dôraz sa musí klásť hlavne na to, aby sme správne indikovali takú jednoduchú liečbu, ako je pitná kúra. Na pitné kúry sa využívajú liečivé pramene, a to prameň hlavný, lekársky, Klára, Alžbeta, Napoleon, Herkules, Anna a prameň kolonádny. Voda sa pije 3-krát denne, zvyčajne pred jedlom. Množstvo a dobu určí ošetrujúci lekár. Pacienti si nemôžu vyberať, kedy a akú vodu budú piť. Pozrime sa na týchto 8 prameňov podrobnejšie. Prameň Herkules je, čo sa týka obsahu minerálnych látok a kysličníka uhličitého, najsilnejším prameňom na Slovensku. Má dobrý účinok na choroby žalúdka, dvanástorníka, je účinný aj pri chorobách dýchacích ciest, hlavne preto, že obsahuje aj primerané množstvo jodu, ktoré pôsobí mimoriadne priaznivo na odstraňovanie hlienov z dýchacích ciest. Podľa našich skúseností je dostatočne účinný aj pri cukrovke. Hlavný prameň je kyslej povahy, využíva sa pri chorobách žalúdka a dvanásnika, pri stavoch po operáciách žalúdka, pri chorobách pečene, pri nedostatku žalúdočnej šťavy, pri poruchách a tvorbe krvi. Lekársky prameň je vysoko mineralizovaný. Používa sa pri chorobách žalúdka a dvanástorníka s prebytkom žalúdkovej šťavy a na inhalovanie pri chorobách a zápaloch priedušiek, pri zápaloch horných dýchacích ciest, ale takisto aj pri rozšírených prieduškách, pri bronchiektáziách a takisto je obľúbený a účinný aj pri liečbe astmy. Prameň Alžbeta má malý obsah sodíka a veľmi sa osvedčil pri liečbe pečeňových chorôb. Voda v prameni Klára je železnatá, uhličitá so stopami sírovodíka a používa sa na inhalácie pri chorobách dýchacích ciest a pri reumatických chorobách. Ďalším obľúbeným prameňom je Napoleon.
Voda je hydrouhličitanovo, chloridová, sodná, železnatá, uhličitá so zvýšeným obsahom kyseliny boritej. Používa sa pri rozličných chorobách traviaceho traktu a dýchacieho aparátu. Liečivý prameň Anna sa využíva na liečenie žalúdočnej dyspepsie, na chronické choroby slinivky brušnej i na choroby horných dýchacích ciest. Voda má zvýšený obsah kyseliny metabolickej. Prameň kolonádny je vhodný pri liečbe anémie, pri deficite žalúdočnej kyseliny a pri rozličných zápaloch žalúdka. Bardejovské kúpele ku všetkým indikáciám ponúkajú odborné prednášky, ich rozpis sa nachádza na nástenkách v jednotlivých ubytovacích zariadeniach. V prípade potreby konziliárnych vyšetrení je v areáli kúpeľov zriadená poliklinika Remedium, v ktorej sa nachádza interná ambulancia, kardiologická, neurologická, otorinolaryngologická, urologická, jednodňová chirurgia, rehabilitačná ambulancia, diabetologická a endokrinologická. Na klientov kúpeľov čaká široká škála voľnočasových aktivít, medzi ktoré môžeme zaradiť aj nadštandardné procedúry na voľný predaj. Ako napríklad medovú detoxikačnú masáž, bambusovú masáž, aromaterapeutickú masáž, reflexnú masáž chodidiel, masáž lávovými kameňmi, ale aj prísadové kúpele, solný kúpel, pivný prísadový kúpel, zábal z včelieho vosku, masáž telovými sviečkami a iné. Väčšina z týchto procedúr sa aplikuje na pracovisku Prominent v balneoterapii s poliklinikou. Všetky procedúry majú jedinečný, relaxačný a terapeutický účinok. Vo voľnom čase si môžu klienti zahrať tenis, minigolf alebo šach v hoteli Alexander. Môžu si zapožičať palice na Nordic Walking, vybrať si z ponuky výletov, o ktorých informácie nájdu na internete, kolonáde, na nástenkách v jednotlivých hoteloch alebo komunikáciou s kultúrnym referentom, ktorého pôsobisko je na riaditeľstve Tahidvor. Ponúkame taktiež koncerty, kino, kultúrny program podľa ponuky. V kúpeľnej knižnici majú taktiež naši klienti možnosť prečítať si dennú tlač a vypožičať si literatúru rôznych žánrov. Celoročne môžu využívať wellness v hoteli Ozon, no a v zimnom období sú vytvorené podmienky pre bežecké lyžovanie a zimnú turistiku. Spokojnosť našich klientov sa snažíme dosiahnuť odborným prístupom zdravotníckeho personálu, ktorý si svoje zručnosti neustále doplňuje vzdelávaním na interných, ale aj externých seminároch a školeniach.